fakt ma to už nebaví. Ja neviem, či som ja sprosta, alebo... Ja neviem. Dokola sa podkyňať o to isté a stále sa trápiť kvôli jednej hlúposti, ktorú som spravila, až kým to jeho neprejde. Ja fakt neviem, ako sa mám teraz tváriť v práci. Nie je to fér. Vieš, kedy mi bolo najlepšie? Keď som neriešila žiadneho chlapa. A presne k tomu sa vrátim. Ani ma nehne riešiť niekoho ďalšieho. Ani omylom. Možno sú aj takí chlapi, ktorí by ti toto nespravili. Ha, to ťažko. Ja len, že si mala asi iba smolu, keď si stretla v živote takýchto. Tak ak nazývaš úspešnosť 100% smola, tak... Okej. Okay. Pozri, nevidela si, že sú divní a že si ťa nezaslúžia. To je podľa mňa úplne normálne. Ty si im chcela veriť. Nevyčítaj si to. What day is it? And in what month? This clock never seems so alive. I can't keep up. Zasneš, ja ťa zabalím. Čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.